Hľadaš nový byt, nový dom, nový svet. Zavolaj mi brácho, mám presne ten set. Banská Bystrica, tam to žije. Lokality top, každý sa tu smeje. Kľúč od brány, ten ti dám. Hypo poriešim, žiaden klam. Práve predané, to je môj štýl. Každý klient s úsmevom, realitný deal. Dôvera, kvalita, žiadny stres. S Ivanom Melekom, to ide dnes. Nebudem ťa tlačiť, čiluj, daj čas. Vysvetlím proces, jak to beží v nás. Zrýchlený vklad, bežná vec. Kataster rieši, žiaden stres. Kupuješ, predávaš, to je jedno. Ruka v ruke, idú vedno. Či panelák, vila alebo loft. Maklér s vášňou, to je môj šport. Maklér s vášňou, to je môj šport. Keď chceš realitu, čo maká pre teba, nezabudni meno, volaj hneď mňa. Ivan Melek, reality game. V Banskej Bystrici poznajú môj name. Nebudem ťa tlačiť, čiluj, daj čas. Vysvetlím proces, jak to beží v nás. Zrýchlený vklad, bežná vec. Kataster rieši, žiaden stres. Kupuješ, predávaš, to je jedno. Ruka v ruke, idú vedno. Či panelák, vila alebo loft. Maklér s vášňou, to je môj šport. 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 Keď chceš realitu, čo maká pre teba, nezabudni meno, volaj hneď mňa. Ivan Melek, reality game. V Banskej Bystrici poznajú môj name. Maklér s vášňou, to je môj šport. Maklér s vášňou, to je môj šport.